Suché zipsy, našívacie, nalepovacie, obojstranné. Chceš, aby tvoje projekty boli nielen pekné, ale aj praktické a ľahko použiteľné? Suché zipsy sú univerzálnym riešením. Našívacie suché zipsy sa jednoducho prišijú na oblečenie, tašky alebo doplnky a zaručujú pevné spoľahlivé zapínanie, ktoré vydrží aj časté používanie. Nalepovacie zipsy sú veľmi praktické aj mimo textilu. Jednoducho ich prilepíš na dlažbu, stenu alebo pripevníš poznávaciu značku a zips okamžite funguje. Perfektné na rýchle opravy, projekty alebo dekorácie. Obojstranné suché zipsy sú ideálne tam, kde potrebuješ zapínanie a zaistenie z oboch strán, napríklad na prebalovacie podložky, prikryvky, obojstranné doplnky alebo dokonca na zaistenie lyží alebo športového vybavenia. Suché zipsy sú dostupné v rôznych šírkach, farbách a dĺžkach, takže si vieš vybrať presne podľa typu projektu a účelu. Ak chceš, aby tvoje projekty boli praktické, funkčné a bezpečné, suché zipsy nájdeš v textilnej galantérii Levík, v predajni aj online na www.levik.sk.